V druhej polovici 70. rokov sa v rámci programu Interkosmos vyberali adepti na post kozmonauta z krajín východného bloku. Keď prišiel na rad Bulhár na rad, krajina vybrala toho najlepšieho majora Georga Kakalova. Pre Rusov však bola táto nepríliš príjemná konotácia jeho mena neprípustná, preto Kakalova dôrazne požiadali, nech si zmení teda to priezvisko. Prvý bulharský astronaut Kakalov sa premenoval na Ivanova, no misia aj tak nevyšla, keďže miesto 9-dňového plánovaného pobytu vo vesmíre musel Kakalov alias Ivanov núdzovo pristať už po 2 dňoch. Núdzovo, Kakalov, kto vie čo? Pokakal to. No. Na čo sa... Urobili kompromis, nakoniec to skončilo inak. Nechali tam Kakalova nechali, ale zmenili trošku celé to zoskupenie, že pribudli dvaja ruskí kozmonauti. Jeden bol Seretenko, druhý bol Cicin. Potom z Českej republiky prišiel Jebavý, toho tiež tam dali. A šéfom bol ten z východného Nemecka Manfred Kokot. Takže bola kompletne partia dobrá. No. Ale keď... Po vzniku prvej Československej republiky prichádzali na Slovensko poslanci českí sa našim politikom predstavovať. A k jednému sa teda postavili už stáli niekoľký a hovorí, jeden potmiešil, druhý zatloukal, tretí povedal, zavazil. A keď už išiel štvrtý, tak sa ten náš politik opýtal, a ty si čo vykonal? Ale to je... To je... Už hraničí s filozofiou. Ale to je presne, to je šmička. Ja len chcem povedať, že tieto mená, naozaj to nie je to ľahké, keď máte zlé meno a vie to dokonca zničiť ľudský život, takáto vec. Svojho času, a to je dobrých 30-40 rokov dozadu, boli takí traja čínski bratia, ktorí žili v komunistickej Číne a chceli uísť, tak sa rozhodli, že emigrujú do Spojených štátov. Aj sa im podarilo, prišli do Ameriky a tam im povedali, že by si mali teda, aby dobre zapadli si zmeniť mena po američtiť, tak ale boli to bratia Ču, Bu a Fu, tak Ču si zmenil meno na Čak, Bu na Bak a Fu sa vrátil naspäť do Číny.